Zdarec, ja som Damík, vítam vás u dnešného videu po víkende, ako znova zase z Czech Bus Simulatoru. Dneska si dáme linku X15 zo Smíchovskej nádraží na dopravný terminál. Takže si nasledujeme linku X15. Dopravný terminál, áno, krása. Toto si môžeme dať preč, hen tak dobre. Tu nás si zapneme iba v interiéri. A také tie denné svetla, tak no niečo som ešte chcel povedať, čo zase neviem čo. Dobre, to je jedno, môžeme ísť. Dobre, poďme. Sú tu celkom 4 zastávky, takže si dáme tú linku aj naspäť na Smíchovské nádraží. Takže takto vyzerá. Dobre. Dobre, môžeme zatvoriť dvere. Dobre, môžeme ísť. Moment, ja si tu ešte dám zastávky. Dobre. Tak ideme na zastávku Lihovar. Tak. Tento Iveco Urban Way 12 metrový sa veľmi zle ovláda. Neukazuje mi to zle zastávky? Mne sa zdá, že hej. Alebo aj toto je Lihovar zastávka. No to neviem, no. Takže tu si dáme takú tú otočku. Áno, tak, dobre. Áno, to je Lihovar. A skoro sme skipli zastávku, ale tak šťastie sme mali ako furt. No, okrem toho videjka prvého z Czech Bus Simulatoru. No dobre, ideme. Zastávka Křižíkova. Áno. Tak. No ak sa ti toto videjko bude páčiť, nezabudni na like a odber. A mňa to veľmi podporí a budem v tomto pokračovať. 3 mesiace máme letné prázdniny, to znamená, že videjka budem sa naplno venovať YouTube. Podľa toho, jak. Keď budem doma, tak budem určite vydať videjka v kuse. Ale keď budem na chate, tak videjka nebudú, ale to vám budem dávať YouTube shorty, že kedy vyjde videjko a také, lebo ja cez prázdniny som celé prázdniny zvyknem byť na chate, ale tak teraz skúsim tak byť, aby som bol tu doma. Aby som mohol venovať YouTube, bo chcem hitnúť do konca roka 100 subscriberov, takže prosím odber, díky. Strašne vrieska ten autobus. A tu máme zastávku Křižíkova. Tak. Tomu autobusu sa veľmi brzdiť nechce, keď tak pozerám. Že zase sme prešli zastávku kúsok. Dobre, zavrieme dvere a ideme na dopravný terminál. Konečnú zastávku. No krásne, máme aj zelenú. Takže tu sa vytočíme. Tak, teraz ideme sem. Hop. Tak, paráda. A zase sem. Doprava. Ťažko, no je to ten volant sa nechce vraciať naspäť.
No, tu máme konečnú, dáme si to smerom aj naspäť. Brzdi, brzdi, brzdi. Rovno mi to dalo aj toto, výplatný lístek. Takže ideme, že pokračovať v lince. Tak, ja si tu zavriem dvere, nastavím si tu X15 Smíchovské nádraží. Tak, nastavené. A môžeme ísť na to. Zastávku máme v druhom poradí. Tak, poďme. Musím si ešte zvyknúť na tento autobus, lebo strašne zlý rate to má. Že musím skoro vrácať, napríklad teraz idem po Obrubníku, lebo proste musím si zvyknúť na ten autobus. Ja už tu nabrzdím, lebo ten autobus nebrzdí. Jak som to teraz zistil. Tak, nech nám nastúpia cestujúci. Dobre, odpočítavanie prešlo, môžeme zatvoriť dvere a môžeme ísť na zastávku Křižíkova. Tak, krása. Tu sa pozrieme, či nejde kolega nejaký. Nejde nikto, môžeme ísť. Tak, tu máme zase dávať prednosť, ale tu už poznáme, že tu podľa mňa nikto nebude. Tak, akurát sme dostali červenú, fasa, milujem to tú hru. Prosím, zabrzdi autobus. Díky. No to trvalo, ty kokos. Dobre, tu máme zastávku Křižíkova. Tak. Trošku sme na Obrubník vyšli, ale to podľa mňa nevadí. No, teda aj vadí, aj nie. Ja sa zatiaľ napijem. No, pokračujeme na zastávku Lihovar. Tak. Bože môj, skoro som zase vyšiel na Obrubník, lebo to má strašne zlý rate, tento autobus. Ale v pohode je, no. V pohode dá sa, pohodička autobus. Tak. Tu musíme zase dávať prednosť. Takže... Tak... Pozor na auta. No, pohodička, pohodička. Tak. Na tejto zastávke nezastavujeme. To je průběžná, myslím, zastávka. Průběžná, mám pocit. Tak to nás pribrzdilo, musíme sa tu vytočiť. No, a to sme nemuseli pribrzdiť. Ako sice radšej pribrzdiť, ako nám budú ľudia lietať po autobuse. Tu sa vytočíme. Krásne sme kopírovali Obrubník. Krása. Tak, tu znova sa musíme vytočiť. Teraz už musím presne zastaviť. Tak, trošku na Obrubník. Tak, no, lepšie, jak predtým. Tak. Krása, môžeme ísť. Tak. A ideme na konečnú zastávku. Konečná zastávka Smíchovské nádraží. Autobusu sa nejak nechce ísť, mám plný ten a ledva ide. Až teraz sa rozbieha. Ale aj tak musím znova pribrzďovať, lebo tu naodbočujeme. Ideme cez Kolajnice. Takže vlak nám nejde. Smerovka. Tak. Krása. Tak. Tak musíme ísť až sem k tuna a ideme sem rovno. Hopa, veľmi zle som sa vytočil. Tak nič, veľmi zlý rate. Chápeme sa. No toto bolo tesné, no.
Tak, tu nás si zastavíme, tu máme konečnú, pribrzdíme si. Tak. No. Tu máme konečnú zastávku, takže ďakujem, že ste to dopozerali až do konca. Nezabudni na like a odber, veľmi ma to podporí a ja budem ďalej pokračovať v tejto tvorbe. Díky, čau.